Vážení priatelia, dovolte mi, aby som vás aspoň krátko takto privítal v Banskej Bystrici. Som veľmi rád, že sme sa dnes mohli spolu tu zísť a uctiť si jednu z najvýznamnejších udalostí moderných slovenských dejín, Slovenské národné povstanie. Ja len naozaj veľmi krátko, dovolte mi, aby som medzi nami privítal podpredsedu komunistickej strany, ústredného výboru komunistickej strany Čieha Moravy Sudova Petra Šimunka, ktorý je medzi nami a zastupuje KSČ. A takisto vzácneho hostia, člena ústredného výboru komunistickej strany Ukrajiny, sudruha Vladimíra Mikolajeviča Alexiho, ktorý je zároveň predsedom krajského výboru komunistickej strany na Zakarpatskej Ukrajine. To len preto hovorím, aby som zdôraznil, že nielen v slovenskom národnom povstaní bojovali príslušníci iných národov a národností, ale že aj dnes po 68 rokoch s nami, s komunistami, prišli aj zástupcovia iných nám blízkych národov. Ja som povedal, že nebudem veľa rozprávať, vážení priatelia, chcem len zdôrazniť, že komunisti na Slovensku každý rok po vypuknutí Slovenského národného povstania si pripomínajú tento významný deň v novodobých dejinách Slovenska. A myslím si, že minimálne z dvoch dôvodov sa tu každý rok schádzame, či už tu, alebo aj v iných mestách Slovenska. Jedným dôvodom určite je to, že chceme si uctiť a uctievame si pamiatku tých, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní za budúcnosť, za krajší život. To je jeden dôvod. A druhý hlavný dôvod je ten, že Slovenské národné povstanie a všetko, čo s ním súvisí, nebolo mŕtvou historickou udalosťou, ale je aktuálnym i v súčasnosti. A keď len krátko poviem, v Slovenskom národnom povstaní sa bojovalo okrem iného za slobodu, za spravodlivosť a za mier. Keď sa vás opýtam, či dnes žije naša planéta v mierových pomeroch, určite odpovieme, že nie. Práve v tejto dobe udalosti v arabskom svete, v Líbii, v Sýrii sú dôkazom toho, a dovolím si povedať, že neofašistické tendencie sú neustále živé a sú tu neustále živé tendencie ovládať slabšie, menšie národy, menšie krajiny, prospech biznisu, prospech peňazí. To je odkaz, aktuálny odkaz Slovenského národného povstania aj pre súčasnosť. Naozaj mať na zreteli neustále obete vojny, tragédie, ktoré museli naši predchodcovia prežívať. No a ten ďalší rozmer Slovenského národného povstania, vážení priatelia, taktiež veľmi aktuálny aj v súčasnosti, je boj za sociálnu spravodlivosť. 22 rokov na Slovensku sú potláčané práva ľudí, právo na prácu, na vzdelanie, na zdravotnú starostlivosť. Bolo rozkradnuté, rozbité celé hospodárstvo, ktoré tu bolo vytvorené. Dnes je opäť na programe dňa bojovať za práva ľudí, za právo na prácu, ďalšie sociálne istoty. Takže vážení priatelia, preto i tento rok sa schádzame v Banskej Bystrici pri príležitosti SNP. Budeme tu i o ďalší rok, i o ďalšie roky. Ja vám ďakujem pekne za pozornosť pri tomto kratučkom príhovore. Poprosím súdružku Klimentovú, aby povedala pár organizačných vecí.